Zadrž svoj dých, teraz, poď. Dobre. Som si sa moc nenadýchol, ale čo mi k tomu povieš? No už skoro 40 sekúnd. Dáš viac? Dobre. Stop. 58 sekúnd. Si členom Mobilefoxu? Hej. Ukáž do kamery. 58x2 je 90 eur, ideme nakupovať. Že čo? 116, dobre, ideme nakupovať. Máme 116 eurový budget, čo ideme kúpiť? Nejaké tenisky. Dobre, a kam? Off-trendu. Dobre, poďme tam. Hovoril si, že si chceš kúpiť Air Forcey. No, to je pravda. Čo keby sme ušetrili budget a ja ti dám moje? Asi nie, máš veľkú moc nohu. 45, ty máš? 41. Dorastieš, to je pohode. Už sa nachádzame v OTCčku a ideme nakupovať. A strašne tieto vlaky. TNK sa budú stať viac ako No ukáž, koľko? 160. A čierne sa ti nepáčia viac? No ale čierne nebudem mať hľadiť k ničomu. To je pravda. Dobre, tak bež vypýtať veľkosť, bereme. OK, takže odišli sme s novými Air Forceami, si spokojný? Hej. Si spokojný, že si členom Mobilefoxu, oplatí sa to? Hej, oplatí. A ak chcete byť ďalšom videu aj vy, tak mi napíšte na môj Instagram dole v popise a pôjdeme nakúpiť s vami. OK, dobre, topánky si berem. Nič, že som bol vo videu. Díky. Čau.